15. marca 2017, necelý rok predtým, než ho zabili, poskytol slovenský investigatívny novinár Ján Kuciak rozhovor. Bolo to jediné interview, ktoré kedy poskytol. Mal 25 rokov. Chcel som robiť nejakú takú hĺbkovú žurnalistiku, ktorá bude odhaľovať proste chyby, klamstva a podobné veci, čo sa deje v politike. Neviem, ja som ešte nezažil, že by ma niekto zbil, ako to bolo kedysi celkom bežné, alebo že by mi zhorelo auto. Lebo auto mám iba pár mesiacov. Tu osudnú stredu Janko a Martinka išli domov okolo 19. hodiny cca. Martin četovala s Majkou, s Jankovou sestrou, takže ohľadom svadby ešte svadobné šaty ukazovala, také veci riešili tam. A pravdepodobne Janko tam bol s tou batériou robil. A o 4:09 som si spomenula, že ja som mala volať Martinke. Volám raz, nič, ďalšie dní, no a potom stále sme atakovali, volali a nič. Hej, už nám nedvihli telefon vôbec. V nedeľu, presne o polnoci sme vyražali. Tak, jak sme boli v teplakoch, nič sme neriešili. Išiel jeho kamarát, ešte ja som mu počas cesty, že Imrich, dávaj, ponáhľaj sa, keď budeš až platiť pokutu, ja dám... Pošli sme tam, Kuciakovci tu nasedeli po pravej strane, všetci plakali. A v tom vyšiel dejaký policajt, pozrel na mňa, sa ma spýtal, vy ste pani Kušnírová z východu, matka zavraždenej. No a vtedy sa mi zrútil svet, jak mi toto povedal, koniec. Koniec, to už som vedela, že je zle, že to fakt je pravda. Neznámy páchateľ zavraždil investigatívneho novinára spravodajského portálu Aktuality.sk Jána Kuciaka a jeho priateľku. Obaja podľahli strelným zraneniam. Úkladná vražda súvisí pravdepodobne s jeho investigatívnou činnosťou. 27-ročného Jána Kuciaka zastrelili, keď skúmal informácie týkajúce sa daňového podvodu v podnikateľských kruhoch. Tesne predtým, ako ho zabili, preveroval Kuciak podozrivé mafiánske prepojenia Talianov v úrade predsedu slovenskej vlády. Najväčší protest od konca komunistickej vlády pred takmer 30 rokmi. Vďaka tisícom textových správ stiahnutých z mobilného telefónu sme sa dozvedeli o rozsahu korupcie vysoko postavených osôb na Slovensku. Ja dodnes viem asi, kto im to robil, nemôžem rozprávať nahlas. No a na konci toho som povedala, že chcem, že by tam napísali, že je to politická vražda. RTVS uvádza dokumentárny film. Prípad Kuciak. Slovensko, ležiace v strede Európy, má 5 miliónov obyvateľov. Krajina, ktorá kedysi patrila do komunistického bloku, vstúpila v roku 2004 do Európskej únie. Bola to trošku taká Potemkinová dedina. Na prvý pohľad Slovensko vyzeralo ako úspešný štát, ekonomický. Že na pohľad všetko v poriadku.
A zároveň platí, že tu bola obrovská miera korupcie, veľa škandálov s politickým pozadím. V tom čase býval v byte daňového podvodníka v komplex milionárov, takých smeráckých, také ako keby si jídlo, by som až povedal. Robert Fico mal veľmi vyhrotený vzťah s novinármi. A preto mi dovolte výraz, ktorý teraz poviem absolútne kľudne a nenechám sa vôbec uniesť. Niektorí z vás sú špinavé protislovenské prostitútky. Volám sa Marek Vagovič a som šéfom investigatívneho tímu Aktuality.sk. Dnes je to sú najčítanejší spravodajský portál na Slovensku. Ja som s ním začal spolupracovať v roku 2014 v rámci jednej novinárskej súťaže. V tom čase mal 24 rokov, myslím. Mám v týme veľa šikovných novinárov, ktorí sa mu pozvolna približujú, ale nikto ešte z nich nie je na takej úrovni. S Janom Kuciakom sme ako investigatívni novinári hlavne pracovali na témach, ktoré sme si dokázali sami nájsť. Skúmali sme zmluvy, tendre, kataster a zaujímavé nehnuteľnosti. Vieme zistiť, ako boli tieto zmluvy vysúťažené, ako sa prípadne zveľaďoval majetok politikov, ktorí tieto zmluvy podpísali, a hľadať prípadné konflikty záujmov. Čiže bol schopný niekoľko hodín počúvať klasickú hudbu a popri tom sa hrabať vo verejných registroch. Ľudia robili srandu, pretože v robote boli trošku sociálnejší. Nosil aj staré veci. Infografík, ktoré boli naozaj komplexné, komplikované, vyzerali ako obrovské pavučiny s desiatkami tvári, firiem a tak ďalej, ktoré volajú, že Janov vesmír. Jan Kuciak, ja vás rovno poprosím, nech sa páči, poďte ku mne na pódium. Máme slovenského hostia ako ďalšieho. Jan Kuciak sa vlastne venoval za slovenskú stranu výskumu veľkej tohtoročnej kauzy, keď sa bude rekapitulovať rok 2016, Panama Papers. Ďakujem pekne. Ako Michal povedal, tak ja som tu tak trochu aj náhodou a tak trochu od témy a ešte tak trochu sa tu aj hanbím, pretože väčšina tých speakerov je proste ďaleko vyššie. Dúfam ale, že to nebude úplná nuda. Panama Papers nám ukázali, že čo sa vlastne s tými peniazmi ďalej dialo. Že vlastne z Prefta smerovali ako dividendy do ďalšej cyperskej firmy, odtiaľ do ďalšej firmy, tento raz na Belize, a nakoniec do firmy na Bahamách, za ktoré sa mala postaviť vlastne luxusná vila. Pekný Jano Kuciak. Veľmi, veľmi dobrá práca, nádejná práca začínajúceho novinára, mladého novinára a teda ešte študenta, doktoranta. Blahoželáme tomu. Jano Kuciak, na ňom vtedy pracoval na nejakú skupinu podnikateľov, ktorá takto profituje zo zákaziek, majú blízko k Ficovi a tak ďalej. Bašternák, Kočner, Bodorovci. Dovtedy sa o nich skoro vôbec nepísalo. To bola taká séria článkov, ich biznis a rôzne prepojenia na ľudí aj v štátnej správe, na ministerstvách. To bola taká veľká vec. Jeden z nich sa mu vyhrážal, že si zistí, kde študuje a že mu bude robiť problémy na škole a že podobným spôsobom bude aj on sa snažiť zbierať informácie na Jana Kuciaka, jeho rodinu.
Ja mu dával trestné oznámenie. Ale ja som na ňom videl, že mu nebolo všetko jedno. Tak zostal. To bolo niekedy až pre mňa nepochopiteľné a prehnané. Kdy som si to prečítal, ale u nás tu som mal už tú povahu, že tých kaos tu bolo jednoducho toľko. Nikdy sa tá kauza nedoriešila, že som videl, že dobre, super, napísal si to. Som bol skôr ten, vtedy som dokonca smer volieval. A bol som skôr ten ako väčšiný oponent. Takže sme mali o tom také rozhovory, pred ktorými som potom radšej utiekol, lebo on keď začal niečo vysvetľovať, že to chcel dovysvetľovať. Ale mne sa zdá, že tí starší ľudia boli ešte z komunizmu zvyknutí, že jednoducho politik kradne. Nech je tam akýkoľvek a kradne a dáva svojim ľudom a to asi urobiť nie. A je to tak, no my sme nemali odkiaľ vedieť, čo je demokracia alebo ako to. A tam bol ten Žiaňko, chcel, že aby ukázať, že sa to dá aj bez toho. Z toho rozkradania a podobne. Martinka bola ten istý ročník ako Janko, v 90. sa narodila, takže boli rovnako starí. Študovala archeológiu a... Taký, neviem, strašne aj povahovo tak podobný sebe a obdve aj taký spravodlý. Našli tam ten domček tej mači, kde to išlo cez hypotéku a kúpili ten a začalo sa to prestavovať. Nezdalo sa, že bol nerovnejší. Okrem toho, ten Rangete, aj to, že tam mal tú knihu a čítal, to som vedel o tom, ale skôr som to spájal s tým, lebo o tom sme vedeli. Nás nechcelo stresovať zbytočne a tak. Koncom roka 2016 si Ján Kuciak všimol na Slovensku taliansku mafiu z organizácie 'Ndrangheta, ktorá hľadá nové trhy na pranie peňazí. Antonino Vadala je biznismen talianského pôvodu, ktorý pôsobí na Slovensku a jeho priezvisko nesie názov jednej z rodín, ktorá patrí do 'Ndrangheti. Ide o klan Vadalovcov. Podľa mňa to bola najväčšia kauza investigatívna. Na tom pracoval zhruba 18 mesiacov, ale tak s prestávkami. Jano pracoval najmä na téme prepojenia podnikateľov napojených na taliansku mafiu 'Ndrangheta a úrad vlády, kde pracovala ako asistentka vtedajšieho premiéra Roberta Fica Mária Trošková. Že Trošková nebola len Ficová asistentka, sa samozrejme šepkalo. Pani Trošková, vy ste štátny radca. Môžete nám odpovedať, že ako ste dostali túto pozíciu? V čom radíte pánovi premiérovi? Mária Trošková začala ako kandidátka na súťaži Miss, kde sa snažila stať najkrajšou Slovenkou na Slovensku a neskôr fotila ako modelka fotky. Aby sme s Janom Kuciakom sme sa cítili ako redaktori pornovebu a robili si z nás kolegovia srandu, či toto je to, za čo nás firma platí, že si pozeráme na Facebooku troškovej fotky. Predtým, ako sa dostala na úrad vlády, Mária Trošková v minulosti bola milenkou Antonína Vadalu. Sme v Kalábrii, v špičke čižmy Talianska. Je to krásna krajina, ktorú si však podrobila jedna z najmocnejších mafií v histórii, 'Ndrangheta.
V súčasnosti ich nájdeme doslova po celej planéte. A ako sme nedávno zistili, jedna z krajín, kde sú pomerne aktívni, je Slovensko. Práve mierim do Bova Marina, odkiaľ pochádza Antonino Vadala a jeho rodina. Jan nás požiadal o pomoc, pretože od nás chceli vedieť, či boli tí ľudia nejako spojení s mafiou. Po príchode do Kalábrie sme sa stretávali so zdrojmi z radou príslušníkov polície, štátnych zástupcov, právnikov. Postupne sme zisťovali, že títo ľudia majú kriminálnu minulosť. Začiatkom roku 2000 pomohol Antonino Vadala ukryť člena Ndrangety na úteku a preto ho obvinili. Ten muž sa volal Domenico Ventura. Na týchto záberoch vidíme Domenica Venturu, ako pokojne prichádza k farme. Berie do ruky brokovnicu s odpílenou hlavňou a pokračuje v rozhovore s obeťou. Protimafiánska prokuratúra chcela potom v roku 2001 dostať Antonina Vadalu za mreže. Ten sa rozhodol presťahovať na Slovensko, pretože mal pocit, že tamto bude pre neho bezpečnejšie. Antonino Vadala sa usadil na východnom Slovensku. V východe podnikal najmä v sektore poľnohospodárstva a jeho firmy poberali miliónové dotácie každý rok z poľnohospodárstva pochádzajúce z eurofondov. Z verejných zdrojov Jano vedel zistiť, v akej výške čerpali firmy Antonina Vadalu agrodotácie. Vedel zistiť viaceré veci týkajúce sa podvodov firiem Antonina Vadalu na DPH. S niektorými z nich mala čo dočinenie aj Mária Trošková, ktorá bola disponentkou účtov týchto firiem. Všetci sme vedeli, že ako náhle taký článok vyjde, že to bude bomba. Ale Peter Bárdy mu povedal, že ak chce, samozrejme, zabezpečíme mu ochránku, ale on to odmietol. Jano článok celý aj napísal. Jediné, čo jeho práci chýbalo, bolo ísť na východ Slovenska a opýtať sa všetkých zúčastnených, to už bohužiaľ nestihol. Slovenského novinára Jana Kuciaka zabili v jeho dome aj s partnerkou. Na miesto prišli policajti pred polnocou. Cez okno domu videli nehybné telo. Najpravdepodobnejšia verzia, s ktorou pracuje polícia, je, že Jana Kuciaka zabili pre článok, na ktorom pracoval. Jedna z prvých informácií bola, že na mieste činu boli rozsypané náboje. Samozrejme, hneď nám začalo víriť hlavou, či to nie je nejaký odkaz, že môžu nasledovať aj ďalšie, ak v tom budú pokračovať. Keď som štartoval auto, tak vždy taký stiahnutý žalúdok, jak nikdy. Pozeral som pod auto, pozeráte do spätného zrkadla, obzeráte sa okolo seba. A už potom, keď som prišiel do redakcie, hore, som vybehol rýchlo, tak to tu bolo hrozno. Ja si pamätám, že som ho editoval. Kontakty s ľuďmi údajne blízkymi italianskej mafii na Slovensku mali podľa medializovaných informácií aj spolupracovníci premiéra Roberta Fica z úradu vlády, asistentka Mária Trošková či šéf krízového manažmentu. Necítite či už morálny alebo politický nejaký vplyv, respektíve zodpovednosť a vyvodenie zodpovednosti voči tomu všetkému, čo sa udialo? Či stojí teda aj za svojou asistentkou pani Troškovou? Ďakujem. Nespájajte a neubližujte ľuďom, lebo to robíte. Spájate nevinných ľudí,
bez akýchkoľvek dôkazov s úkladnou dvojnásobnou vraždou. Ja budem trpezlivý, budem čakať na výsledky vyšetrovania. 27. februára 2018 zvolal predseda vlády ďalšiu tlačovú konferenciu. V tej pozvánke nebolo zrejme vlastne o čo ide, ale išla som tam. A keď nás konečne pustili dnu, tak som zbadala tie peniaze na stole. Strážil ich jeden policajt, vlastne kuklač so samopalom. Pamätám si, že som volala do redakcie, proste toto pozerajte. Neuveríte, čo sa tu deje. Ďakujem za trpezlivosť. Dovolte mi, aby som otvorila tlačovú konferenciu pána predsedu vlády, pána ministra vnútra a pána prezidenta policajného zboru. Témou sú aktuálne informácie v prípade vraždy Jána Kuciaka a jeho priateľky. Predo mnou leží 1 000 000 eur. Táto odmena je určená človeku, ktorý naberie odvahu, ak má informácie. Ešte raz, dámy a páni, my sme si nevymysleli veci. Tento 1 000 000 eur je uložený na ministerstve financií v trezore. Pamätám si absurdný pocit, ktorý som mala. Myslím si, že Robert Fico absolútne nezvládol tú situáciu. Absolútne nepochopil. A vám to príde dôstojné, akože postaviť sem hotovosť? Po tom, čo aj novinári píšu o tom, ako sa tu obchoduje s hotovosťou? A že je to dôstojné tej udalosti, ktorá sa stala? Ja som sa na to pozeral tie, že prvýkrát ma šokovalo, to som zistil, že ja si už úplne mimo reality s tým 1 000 000 na stole. To... Hosťom správa komentátor je šéf investigatívneho tímu a komentátor portálu Aktuality.sk Marek Bagovič. Dobrý večer. Želám, vítajte. Vážim si, že ešte prijali pozvanie. Ten text zatiaľ nepoznáme, kedy ho budeme vidieť. Dnes o polnoci by mal vyjsť na portáli Aktuality.sk a zároveň sme sa dohodli aj s inými slovenskými médiami, že vyjde v rovnakom čase na webových portáloch iných médií. Keď si ho prečítate zajtra, tak z toho článku pochopíte, že tam sa ešte dá ísť s mnohými smermi. Jednak politicky, pýtať sa zodpovedný. 7 dní po vražde vyšiel článok Jána Kuciaka online. Ja si myslím, že to bol najčítanejší asi článok v ére internetu na Slovensku. A tak tie reakcie boli teda šok. Kuciakov posledný nedokončený článok bol uverejnený po jeho smrti. Ján Kuciak mnoho mesiacov analyzoval vstupy a výstupy z prenevery európskych fondov a prania peňazí. Odhalil spojenie medzi organizovaným zločinom a poradkyňou predsedu vlády Roberta Fica. To bol absolútny škandál, že bezpečnostné zložky štátu si nevšimnú fungovanie takejto mafiánskej skupiny. Je neprípustné, aby zavraždili novinárov z Európskej únie pre ich prácu. Perché sta svolgendo la sua professione. Situáciu sledujeme a dnes sme poslali list týkajúci sa možného zneužívania poľnohospodárskych fondov. Stretli sme sa so slovenskými poľnohospodármi. Tí nám vysvetlili, že nejakí ľudia z platobnej agentúry zodpovední za peniaze z EÚ požadujú 10 až 15% z prostriedkov pridelených poľnohospodárom. Ďakujem.
Mali iba nejaké falošné zmluvy. Zistili sme, že nejaké skupiny získavajú každoročne veľké sumy peňazí z dotácií EÚ. A nikto to nekontroloval, nikto to neporovnával. Európskej komisii sme odovzdali 300 takýchto prípadov. We gave it to the European Commission 300 cases. Po zverejnení Jánových zistení vyšli do ulíc tisíce Slovákov. Dobrý večer. Útok na novinára je útokom na nás všetkých. Janov hlas bol umlčaný, no niečo sa umlčať nedá. Táto krajina má vládu, ktorá je demokraticky legitímna alebo vznikla na základe parlamentných demokratických volieb. To, čo sa udialo po vražde novinára a jeho priateľky, naznačuje, že je tu pokus v tomto štáte o totálnu destabilizáciu. On nerobil kroky, čo by mali akože pomôcť objasniť tú vraždu, ale robil iba kroky, ktoré mali zachrániť jeho a jeho pozícia, pozícia teda jeho spolustránikov. To je ten typ zahmlievať, zahmlievať, zahmlievať. Tisícky ľudí sa zišli v 40 slovenských a vo vyše 20 zahraničných mestách na zhromaždeniach s názvom Postavme sa za slušné Slovensko. Demonstrácia v Bratislave bola najväčšou od samostatného Slovenska. Do bratislavských ulic vyšlo odhadom približne 50 000 ľudí. Marca 2018, po niekoľkých týždňoch protestov, predseda slovenskej vlády odstúpil. V ten istý deň otvorili vyšetrovanie Antonína Vadalu pre medzinárodné pašovanie drog. Vadala bol súčasťou medzinárodného drogového reťazca. Slovenské firmy využil na krytie, na objednávky tovaru, ako napríklad banánov, a potom presúval peniaze. A polícia zaznamenala, ako hovorí, že v krajine pozná niekoho vysoko postaveného, vrátane tajných služieb. Nakoniec bol aj extraditovaný do Talianska, kde si odpíkava trest za túto drogovú trestnú činnosť. Ale nakoniec sa nenašli žiadne dôkazy reálne, ktoré by spájali naozaj Vadalovcov a Rodovcov z vraždou Jana. To, že tá talianska stopa sa veľmi nepotvrdzuje, to bolo viac menej jasné. Tam neboli žiadne dôkazy. Mesiacov po vražde nemala žiadne informácie o vyšetrovaní. Som bola pripravená na takú alternatívu, že to bude trvať roky a že možno ani nikdy nikoho nenajdu. Sice ja dodnes viem asi, kto im to robil, nemôžem rozprávať nahlas, lebo už boli na mňa útoky, že si to dovoľujem. Ale proste chcela som, že by sa to potvrdilo, že by to bolo overené políciou.
V polovici roku 2018 sledovala polícia ďalšiu stopu slovenského podnikateľa Mariána Kočnera. Pán Kuca, nie ste novinár, vy ste malý písalek, ktorý robí na objednávku. Pokojne vám to hovorím, začnem sa venovať špeciálne vám, vašej osobe, vašej matke, vašmu osobe a vašim súrodencom. Viete, kto zaťahuje do takýchto prvou rodinu? Ešte raz. No. Ale to chodte vy do riti s vašimi názormi, ktože... Marián Kočner. On v podstate na tej nejakej politicko-mediálno-spoločenskej scéne sa prvýkrát už objavil už krátko po revolúcii, niekedy v 90. rokoch. Meno podnikateľa a obchodníka Mariana Kočnera sa spája s niekoľkými kauzami. Machinácii s nehnuteľnosťami na Donovaloch, komplexe Five Star Residence, kauze Glance House. S menom Mariana Kočnera sa spája aj kauza Technopol. Ide v nich o miliónové sumy. Podnikateľ sa nikdy netajil väzbami na vplyvných ľudí zo spoločenského života. Známy tým, že svojim opulentným Bentley parkoval na mieste pre handicapovaných. Vždy, keď sa teda postavím na normálne parkovacie miesto, tak mi niekto opie lak na mojich dverách. Preto sa staviam na miesto pre invalidov. Je známy tým, že sa vyhrážal vrátnikovi a je zachytený na kamere, ako ho takmer napadol. Marián Kočner nikdy nebol odsúdený. Ján Kuciak sa Marianovi Kočnerovi intenzívne venoval najmä v roku 2017, keď o ňom napísal, myslím, 23 článkov. Ale tých prvých 5, 6, 7, 8 článkov ešte až tak nerezonovalo. Ono sa to vlastne zlomilo alebo zmenilo v tom lete 2017, kedy bola tá známa tlačovka. Dobrý deň, prajem pekné dopoludne. V poslednej dobe sa na moju hlavu zniesla vlna obvinení zo strany politikov a médií. A nemal som možnosť sa k tomu zatiaľ... Detailne si to už nepamätám, ale viem, že riešil s ním hotely na Donovaloch. Prečo vlastne tie hotely predával, presúval niekoho iného, keď ich naďalej ovládal. Snažil sa mu vlastne vysvetliť, že to bol vlastne podvod, že to bolo len na oko a že z toho chcel nejakým spôsobom vytiahnuť ďalšie peniaze od štátu. Tak veľmi zjednodušene. Ďakujem. Ďalšia otázka. Dobrý, Jan Kuciak, Aktuality. Ja nadviažem na tému kolegyne Makarovej. Chcem sa spýtať na to, že aký teda zmysel mali tie obchody s tými hotelmi, keď prebehli 3 obchody celý čas a tie hotely prevádzkovala vaša spoločnosť. A na konci stále máte na tie hotely vplyv, lebo ste konateľom v tých, teda ste predsedom predstavenstva v tých firmách. A Prišport hoteli je konečným vlastníkom váš právnik. Už to moc rozvádzate, ja vám to odpoviem veľmi jednoducho. A nemala nad tými hotelmi majetkovú kontrolu ani ja, ani moja spoločnosť. To není pravda, to je váš výmysel. To viete. Máte 60%. Prosím? V spoločnosti Hotel Holding, ktorá... Tie hotely prevádzkovala, máte 60% spolu s pánom Dákom, ktorý má 40%. Nie, ale vy ste minulý rok povedali, že pre váš hotel ste vybavovali dotácie na wellness. Ja som povedal, že pre môj hotel? Pre váš. Vy ste povedali náš, keď vás ocitujú. Náš. Ďakujem. Prosím, ďalší. Kuciak ho vlastne rozobral na súčiastky na tej tlačovke a zamotal hlavu tak, že Kočner nevedel, ako sa volá. Že aj na základe tých článkov sa začali dejať veci a pod tým tlakom začala polícia a prokuratúra konať. A áno, aj finančne ohrozoval ho veľmi vážnym spôsobom. Veď si uvedomil, Markiza, veď to bolo 70 miliónov. Hotel na Donovaloch to bolo 45 miliónov. Keď to spočítame, tak je to cez 100 miliónov eur, ktorému Ján Kuciak tými svojimi článkami v podstate ohrozoval a výrazne mohol ako keby znížiť nehlen jeho životnú úroveň, ale v podstate ho aj pripraviť o ten majetok, o tie peniaze.
tá vaša aktivita k mojej osobe je neskutočne agresívna. Ja sa vás pýtam, čo je vás do toho, či som ja niečo predal alebo kúpil. Čo je vás do toho, či som ja... Teraz rozprávam ja, tak buďte ticho. Ja som presvedčený o tom, že si vás niekto najal, že vás niekto za to platí. Neviem vám to dokázať, neviem vás... Lebo to nie je pravda. Som novinár, komunikoval som s hocikým, ale nikdy nešiel priamy prvý impuls od nikoho iného. Pán Kucek, nie ste novinár. Vy ste malý písalek, ktorý robí na objednávku. Pokojne vám to hovorím, začnem sa venovať špeciálne vám, vašej osobe, vašej matke, vašmu osobe a vašim súrodencom. Trestné oznámenie Jana Kuciaka, polícia s prokurátorov vlastne spláchli do koša. Do záchoda. Vyhodnotili to tak, že to nie je žiadne vyhrážanie, ani vydieranie a že v podstate to zahrali do autu. Ako vieme dnes, pár mesiacov pred vraždou bol aj fyzicky sledovaný, aj ho fotili. Čiže to sa prekrýva. Ja si myslel, že je naozaj pán Boh, ktorý môže všetko. Vlastne si vytvoril sieť, ktorej bol nedotknuteľný. 7 mesiacov po vražde slovenská polícia zadržala v rámci vyšetrovania vraždy Jána a Martiny niekoľko podozrivých. Zobrali všetky mobily, ktoré sa v tom čase nachádzali na mieste činu. Analýzou zistili, že tu sú dva mobily, ktoré sa nespravajú normálne, že to nie sú ľudia, ktorí sú každý večer vo Veľkej Mači. Začali ich monitorovať, až v podstate sa jedného dňa dohodli na tom, že majú tých správnych a došlo k zatknutiu. Podľa špeciálneho tímu je bývalý policajt Tomáš S. vykonávateľom zločinu. Vystrelil na Jána Kuciaka aj Martinu Kušnírovú. Strelca priviezol k rodinnému domu mladého páru jeho bratranec, bývalý vojak Miroslav M. Miroslav Marček je bývalý vojak, Tomáš Sabo je bývalý policajt. Sú to jednoduchí muži. Jednoducho boli to ľudia, ktorí nemali absolútne žiadne zábrany použiť zbraň. Jeho označujú za sprostredkovateľa. Oslovila ho tlmočníčka Alena Skomárna. Alena spolupracovala s kontroverzným podnikateľom Marianom Kočnerom, ktorému údajne tlmočila. Ten je aktuálne vo väzbe pre kauzu zmeniek. Podľa polície a prokuratúry Kočner v roku 2017 v zime veľmi extenzívne komunikoval s Alenou Žužovou v hádankách o veci, z ktorej vyzeralo, že je zjavné, že ide o vraždu. A dodávali informácie týkajúce sa Jana Kuciaka a chcel, aby pravdepodobne sa Janovo telo po vražde nikdy nenašlo. Vo februári 2018 Sabo s Marčekom často cestovali do Mače, vyskytli sa tam viackrát a snažili sa sledovať denné pohyby Jana a Martiny. Z 21. februára prišli Sabo s Marčekom do Veľkej Mače po obede, predtým ako prišli Jano s Martinou. Aby mohli vystihnúť čas, kedy bude v dome len Jano, ktorého mali zavraždiť. Vrahom bol Marček. Okolo 18.28 sa obvinený Marček ukryl v letnej kuchynke v záhrade. Mal so sebou pištoľ značky Luger kalibru 9 mm s tlmičom. Okolo 20.20 videl, ako z kuchyne odchádza žena.
zaklopal na vchodové dvere. Otvoril mu Ján Kuciak. Obvinený Marček vystrelil dve guľky do ľavej strany Kuciakovej hrude. Potom zbadal Martinu Kušnírovú. Strelil ju do hlavy. Januára 2020 sa začal súdny proces pred špecializovaným trestným súdom. Týchto štyroch ľudí však bolo iba začiatkom obrovského domina, ktoré táto situácia vyvolala v slovenskej spoločnosti. Polícia proste prelomila Kočnerov telefón, jeho osobné heslá, fotografie, videá, komunikácia a 70 terabajtov dát a novinári, ktorí sa účastnia v projekte Kočnerovej knižnice. Marian Kočner sa snažil získať o novinároch viaceré diskreditujúce informácie. Najal si na policajné komando. Až spätne, ako bežalo to vyšetrovanie, tak som vlastne zistila, že ten pracovník úradu práce, ktorý tú kontrolu poslal, bol súčasťou tohto sledovacieho komanda na ten môj monitoring. To súviselo s reláciou Na pranieri, ktorú plánoval spustiť na Facebooku. Tentokrát však budem robiť novinára preto, aby som vám všetkým ukázal, ako o nás píšu, kto o nás píše. Chcel ako keby ich takýmto spôsobom dehonestovať. On si myslel, že ovláda túto krajinu. Alena Žužová, ona pre neho robila volavku, lákala vplyvných mužov na rôznu erotickú komunikáciu. Či už tomu námestníkovi generálneho prokurátora alebo nejakému politikovi. Mala tam fotku sexbomby a potom ich vydierala a chcela od nich peniaze za to. A on to potom využíval v rámci svojho nejakého mocenského postavenia v krajine. Marian Kočner bol napojený na množstvo vplyvných ľudí, začínajúc s politikmi, pokračujúc sudcami a prokurátormi, cez políciu až po novinárov, ktorí pre ňoho robili špinavú prácu. Jedno z najdôležitejších Kočnerových prepojení bolo priateľstvo s bývalým generálnym prokurátorom Dobroslavom Trnkom a mal nesmiernu moc pri slovenskej spravodlivosti. A znova potom vypneš len takto. Títo dvaja si objednali skrytú kameru, ktorú uložili do takej šperkovnice a táto bola umiestnená v kancelárii generálneho prokurátora. Už beží, už sme blízko a vypínam znova. To, čo sa zachovalo o prehliadkách, nám napríklad ukázalo jeden škandalózny rozhovor o korupcii s vtedajším ministrom financií. Koľko trvá to konanie na tom najvyššom súde? Svoje to veľmi rýchlo. Alebo hovná. Koľko trvá to? Začalo sa vyšetrovanie bývalého generálneho prokurátora Dobroslava Trnku pre zneužívanie právomocí verejného činiteľa. Odmietol s nami hovoriť. Tá vražda nám ukázala toľko zlá a toľko takýchto vecí, ktoré sa diali v krajine, že to vlastne nemá obdobu, že by niekedy vôbec polícia mala také množstvo dôkazov o tom, čo v skutočnosti robia politici, keď sa na nich nikto nepozerá. Ten proces tej očisty, tej spoločnosti ešte stále prebieha.
Slovensko bude mať prvýkrát v histórii prezidentku. V druhom kole Zuzana Čaputová porazila Maroša Šefčoviča. Marca 2019 bola právnička Zuzana Čaputová zvolená za prezidentku Slovenskej republiky. Sľúbila, že bude bojovať s korupciou. Bývalá štátna tajomníčka ministerstva spravodlivosti Monika Jankovská. Celkovo polícia zadržala 18 ľudí. Všetci mali komunikovať s Marianom Kočnerom alebo zariadovať veci v jeho prospech. Policajti v rámci akcie Dobytkár obvinili z korupcie bývalého riaditeľa pôdohospodárskej platobnej agentúry. Podľa polície obvinení prijali úplatky spolu za takmer 1 000 000 eur. Elitní policajti skoro ráno zatkli svojich niekdajších šéfov. V putách skončili bývalý policajný prezident Tibor Gašpar i niekdajší šéf NAKA Peter Hraško. Spoločne s ďalšími bývalými funkcionármi ich vinia z viacerých skutkov, okrem iného založenia zločineckej skupiny. Sa o tom aj sníva často, aj o Janovi. Sme sa pohybovali po dvore nejakého domu, ktorý zrejme patril Kočnerovi a že nás tam niekde proste prenasledoval v rámci toho domu. Akože stávajú sa aj takéto veci. Tak zmenilo to život všetkým z nás. Žiaľ, tá cena je privysoká. Keď sme sa rozhodli pre túto prácu, boli sme všetci veľmi mladí. Nikto nečakal, že sa stanú takéto veci. Očakávate, že vás budú žalovať, že vám možno raz podpália auto alebo niečo podobné. No, ak sa začnú diať takéto veci, prestáva to byť celé zábavné. Prepáčte. Ak sa niečo také deje v Európe, a zostáva to nepotrestané, v samotnom jadre Európskej únie je niečo zlé. Niečo, čo by nás malo znepokojovať. Špecializovaný trestný súd by už dnes mohol vyhlásiť rozsudok v kauze vraždy novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice. Berlín považuje otravu Alexeja Navalného za pokus o vraždu. Rusko tvrdí, že Nemecko nepredložilo dostatočné dôkazy. Až by mal padnúť nízky rozsudok, tak ako verdikt, tak radšej to ešte dokazovanie. Nech sa to radšej netiahne a nech to bude v poriadku. Naše deti si to zaslúžia.
Vrah a jeho spolupáchateľ boli odsúdení na 25 rokov nepodmienečne. Na prekvapenie všetkých súd Mariána Kočnera a Alenu Žužovú oslobodil. Aj napriek množstvu zhromaždených dôkazov, teda zostala výpoveď svedka Andruškova osamotená ako dôkaz v zmysle zachytenej komunikácie cez aplikáciu Tremslov či emotikonov si len voľne domýšľa. Preto uvedený v bode 1 obžaloby spáchali Marián Kočner a Alena Žužová a preto týchto obžalovaných spod skutku uvedeného obžaloba. Myslím, čo hovoríte na verdikt, pani Kočnerová? Vyjadrujem sa. Sú podľa vás Marián Kočner a pán Kuciak. Čo hovoríte? Očakávali ste aj mi rozsudok. Nechajte nás tu, to je. Vy mu nás nechajte, nechajte. My sa vrátime. Prosím vás. No nemohli sme tam už dlhšie sedieť. Jak povedala sudkynia, že ich oslobodzuje, to asi by som nedala slušne. Tak radšej sme to opustili a museli sme sa tu vyventilovať. Možno po právnej stránke oni to takto chceli, alebo ja už nerozumiem, kto to vlastne takto chcel, ale z tej ľudskej stránky, tak jak veľakrát sa spomína, že je to proces storočia, tam sa to malo zohľadniť, že čo sa stalo, prečo sa stalo, kto im to urobil a že Janko s Martinkou položili život za nás všetkých Slovákov a dúfam, že ľudia to budú vnímať a že sa postavia na stranu nás, lebo práve teraz sa začína ten ukrutný veľký boj. Obe rodiny sa voči rozsudku odvolali. Bude sa konať nový proces. Marián Kočner a Alena Žužová sú stále vo väzení pre iné obvinenia z trestných činov. Viacero žiadostí o rozhovor s ich právnymi zástupcami zostalo bez odpovede. Proti Márii Troškovej a Antonínovi Vadalovi žiadne obvinenia vznesené neboli. To za každú jednu vec sa hneď ujde niečo významné, ale že postupnými krokmi sa dá tá spoločnosť a hlavne tá politická verejnosť kultivovať tak, že postupne si budú takýchto vecí dovolovať menej a menej. Ale viem, že sa to nestane za rok alebo za dva roky, ale že to bude trvať možno celý čas. Za nájomnú vraždu novinára a jeho snúbenice je odsúdená trojica mužov. Tomáš Sabo, Miroslav Marček a Zoltán Andruško sa k tomuto zločinu priznali. Doteraz nie je potrestaný objednávateľ vraždy. Súdia za to Mariána Kočnera a Alenu Žužovú. Obaja vinu popierajú. Na slovenskom znení spolupracovali Judita Bilá, Lenka Košická, René Jankovič, Peter Krajčovič, Matúš Krátky, Peter Kolárik, Miroslava Belancová, Marian Ujlaky, Lucia Méderová, Hana Sokolíková, Silvia Rupeltová, William Tokár a Štefan Salzwasser. Vyrobila RTVS 2023.